Čau, vítam vás u nového videa. Ako som vám slúbil za 50 lajkov, ale nebolo to tak. Iba postujem video, takže Pokémon Trading Card Game album. Môžeme začať. Ako prvé vidíme prírodnú stranu, ale to vám nebudeme teraz ukazovať. Dve ohnivé, čo ma prekvapilo. Vodné, ako vidíme. Najviac sa mi páči z týchto, a to je tento Seel, lebo je cute. Tak, no, nie je cute, ale je dobrý. Dobre. Energy. Elektrika. 3 karty, ktoré som dostal v balíčkoch. Iluminácia. Toto som objavil, ani som to nevedel, ale mám proste vývin. Toto nemusíte až tak dobre vidieť, ale jedna karta mi padla. Z temnoty. Toto môžeme preskočiť. A sme tu. Dve také isté karty, ale jedna je reverse holo. Toto si iba tak narýchlo prejdeme. Ako vidíme, povedzte mi, na čo je táto karta? Prosím vás, napíšte to dolu do komentárov. Gyarados. Vidíme tu Gyaradosa. Gyarados holo. Vyzerá dobre. Pozeral som sa na internete, že koľko má cenu. Táto karta má, prosím vás, $35 hodnotu. Ideme ďalej. Ale musím si to najprv tam dať. No. Trošku mi to zabere času, lebo mám iba jednu ruku, nie dve. Takže musíte chvíľku počkať. Ja to vystrihnem. Je to trochu problém, bo ja to tam neviem dať, lebo mám iba jednu ruku. Sorry. Konečne. Môžeme ísť ďalej. Squawkbilly. Exka má hodnotu takých, som pozeral na internete, čo je zase pravda, $47. Môžeme ísť ďalej. Ale najprv musím dať naspäť kartu, čo bude zase problém. Bude to zase problém. Ale je tam. Oinkologne EX, čo ma aj dosť prekvapilo, má hodnotu iba $17, takže je na nič. Banky. Basic karta holo. Keď mi neveríte, tak si pozrite okraje. Pozrite si okraje. Môžete si pozrieť okraje. A čo ma tiež dosť prekvapilo, táto karta má hodnotu $37. Primeape. Tiež som sa pozeral, takých $27 holo. Primeape. A najlepšia z týchto kariet je Anihilape EX. Hodnota $47. Takže sú to krátke dosť videa, ale hádam, že vám to stačia. Takže môžeme ísť ďalej.
môžeme ísť ďalej. Ideme úplne na začiatok. Takže, ako vidíte, tuto nebudem vyberať. To nebudem vyberať. Doliv. Stage 1, HP 90, najviac uberá 40 HP uberá. Damage má. Tarantula HP 40 uberá 10. Dosť málo. Spidops Stage 1 HP 110 uberá 130. A je to vývin. Snover prírodný HP 90 uberá 30. Prigatito HP 70 najviac uberá 20. Uberá najviac 20. Vespiguin. Je to včela, ak si môžete vidieť. Stage 1, ale nemám kombi HP 120, najviac uberá 100, tiež 20. Hondor 70 Basic uberá 30. Fueco Reverse Holo HP 90 uberá 30. Azumarill HP 120 uberá 100 krát. Je cute. Aj keď behá po vode. Seal. Už som vám hovoril, že je to moja obľúbená karta. Zatiaľ tuto. HP 70 uberá 120. Snover vodný. Ako ste mohli vidieť, tam v prírodných, že Snover je aj prírodný vodný. Luvsdik vyzerá ako srdce, ale uberá 120 a má HP 70, takže na nič. Delibird Basic je cute, HP 90, uberá 30. Ducklet HP 60, uberá 20. Potom tu mám dve Basic Energy a Frigibax. HP 60, uberá 30. Uteká mu para z nosa. Kilowattrel Stage 1 uberá HP 120. Uberá 150, čo ma tiež prekvapilo na Stage 1 kartu, ale je štvoruholník. Dobre. Gulička. Tu máme guličku. Tadbulb. HP 50, uberá 10. Slabá karta. Basic Energy zase. Ako vidíme, máme tu 6 kariet iluminácie. Comfrey. A čo ma tiež dosť prekvapilo, asi to nevidíte, ale má tam hviezdičku. Drifloon. HP 70 uberá 30 krát. Šapet. HP 60 uberá 10. Slabý. A má huličku. Vy to teda asi tak nevidíte, ale bolí ma ruka z toho držania kamery. Hyusan Zorua. HP 60, 10. Gulička. Drowsy. HP 70, uberá 20. Hypno. HP 110, uberá 100. Takže máme tu vývin. Máme tu prvý vývin, zatiaľ, tretí, druhý. Sa tu mýlim. Pozrite. Tu máme Nastliho Reverse Holo. HP 60, uberá 20. Nastli Non-Holo. HP 70, uberá 30. Všetko o minus 10. Táto všetko o minus 10. Sandaconda. HP 140. Uberá 120. Medicham.
Stage jednotka, HP 110, uberá 50. Rakraf. Je to cute karta. HP 60, uberá 30. Pre mňa je to dosť. Spirit Bomb. Máme tu Spirit Bombu, ktorá má hviezdičku a je... Počkajte. Má to hviezdičku, ako vidíte. A je to moja zatiaľ tuto jediná v tomto albume temnota. Potom tu mala byť, ukážem vám, čo tam malo byť. Malo tam byť táto, čo ukazujem, táto energia, potom dračia a potom táto, ale tam mi padla asi 2 karty. Tam mi padli asi iba tak 3 karty. Ideme si ich ukázať. Corvisguire, HP 90, uberá 70. Stage jednotka. Tandemaus, HP 30, uberá 30. Cute karta. Jet Energy, nejaká lietajúca energia. Tak. Ja sa s vami lúčim. Čau.